Výnimočné zásahy, dlhodobá činnosť a nezištná pomoc dobrovoľných hasičských zborov. Prvý ročník ankety potvrdil, že dobrovoľní hasiči zohrávajú v systéme ochrany ľudí nenahraditeľnú úlohu. V minulém roce se přihlásilo symbolických 150, což je i vlastně číslo, které vlastně přivolává vlastně hasiče. Na Slovensku je takmer 1900 dobrovoľných hasičských zborov. Prihlásiť sa do ďalšieho ročníka môže každý. Z nich porota vyberie 30 finalistov a o víťazoch rozhodnú hlasovaním ľudia. Tento rok za Stredné Slovensko vyhrali hasiči z Jelšavy. Za zásah pri rodinnom dome prakticky horelo osobné motorové vozidlo, kde hrozilo, že v dome boli maloleté deti, ktoré sme museli zachrániť. Dievčatko bolo 9-ročné, 12-ročný chlapček bol. Samozrejme to dievčatko bolo v kúpeľni v strachu, v slzách. Tak našťastie jeden z dobrovoľníkov sa dostal do budovy cez dvere a vyniesol to dieťa vonka. Za východné Slovensko cenu preberal predseda dobrovoľných hasičov zo Štrby, ktorý u nich slúži už 50 rokov. Za celoživotnú prácu, ktorú sa venujeme hasičstvu a za tie akcie, ktoré okolo tých Tatier a pod tými Tatrami robíme zo srdca. Ľudia na západnom Slovensku podporili dobrovoľných hasičov z Ivanky pri Dunaji. Za zásah horiacich vlakov v Bratislave. Cenu in memoriam odovzdali aj manželke dobrovoľného hasiča, ktorý pri pomoci druhým tragicky zahynul. V obci Ludrová, kdy došlo k vlastně velkému lesnímu požáru, jeden ze členů vlastně té zásahové jednotky upadl vlastně při sestupu se skály a bohužel zahynul. Dobrovoľní hasiči zo Štrby, Ivanky pri Dunaji a Jelšavy dostali za svoje zásahy takéto štvorkolky. Monika Hajko, Slovenská televízia.